servus ľudia. Neviem, či fungujeme, ale myslím, že hej. Myslím, že fungujeme. Myslím, že reálne fungujeme. Praha, vole. Je to tak, chalani. Praha, vole, to vyslováci asi neznáte, co je metro, lol. Skoč do Vltavy, no, kámo, už sme tu mali ten nápad, už ten nápad padol, že by bol konečne poriadny content. To je miesto, co? To u vás nemáte, kámo. Stropkov clear. Stropkov clear, brácho. Dash SharePlay? Jasné, brácho, dáme SharePlay, dáme draft. Byl si v metru? Vieš čo, boli sme sa skryť pred dažďom. Pred dažďom sme sa boli skryť, ale nie, necestoval som metrom. Akože cestoval som v Barcelone metrom a asi aj v Prahe, keď som tu bol dávno, so školou. Ale inak nie. Tu si asi vás vidím, Freak má žltú mikinu. A ja som ťa ani neukázal na streame. Super. Paradzina. Super. Idem na hotel a zapnem stream, vieš jak? Alebo v aute. Zapnem stream s Wi-Fi, jasné. Vieš na Mixaka? Jo, vole, jasné. Ideme na to. Boli ste pre ten $1 000 000? Vieš čo, neboli, ale možno pôjdeme teraz. Ešte uvidíme. Každopádne, maybe pôjdeme teraz. A možno nepôjdem, lebo vyhrali by sme to, čiže... Áno, my chceme nechať niekoho to vylúštiť. My vieme, že my máme totiž tú výhernú kartu. Z toho, čo ste išli do kina, tak my máme tú výhernú kartu. My proste o tom bohužiaľ vieme, že nám proste Slovákom to dali vyhrať. Čiže my ten $1 000 000 proste vyhráme. To je samozrejme úplne jasné. Čiže možno vám to prenecháme, že ako niekto nech sa s tým pobaví, niekto nech to vylúští. Viete, ako to chodí. Poďakujete sa nám neskôr. Rozdielite sa na 50 na 50? Ja to zoberiem všetko, lebo ja mám tú kartu. Áno. Ja ju mám. A cucho. Mám green screen. Áno, mám green screen. Odhalili ste ma. On je celý, že v stropkove. Presne tak. Jaký máš názor? Holínky. Prosím. Čo? Jaký máš názor holínky? Veľmi dobrý. Dobre. Nie, vlastne, ja vás ojebávam. Lebo my sme proste, ja som stropkové. Tuto teba som doprogramoval. Tu na východze. Takže taký green screen som hodil, vieš, jak to chodí. Každopádne, zistili sme dosť príjemné prekvapenie. A to je, že Česi sa snažia prispôsobovať nám. Áno. My sme si mysleli osobne, že stretneme možno aj niekoho, kto nebude vôbec rozumieť po slovensky. Lebo akože viem, že sú aj také prípady. Aj keď zo staršej generácie, to je takmer nulové. Jo, ale proste, že dá sa stretnúť ľudí, čo nerozumú po slovensky. Tak som sa bál, že normálne niekoho stretneme takého, že bude sranda. Ale náhodou prišli sme na benzínku, typka nepovedala nashledanou, ale dovidenia. Prišli sme, kde to sme boli ešte? Volal som, sme si objednali na hotel Volta a toto. A normálne týpek sa tam tiež snažil po slovensky tam vyprávať, takže tak to má byť. No potom sme boli ešte pozrieť Národné múzeum, sa mi vidí. Ano. A sme nepočuli, lebo tam bol hluk. Ona si myslela, že nerozumieme asi. Áno. Po slovensky začala. Áno. Týpka. Puzi, poznal ti niekto? Vieš čo? V Prahe nie. Nie, lebo to tak veľké mesto, kámo. Ja som ťa spoznal. Áno. Aké to prekvapenie. Neuveriteľné, ty vole. Áno. Urok greedy, no jasné. Isto. Ja ti ho urobím. Omegalu? Vybavené. Pokousej niekoho. Chápeš? To čo sú za nápady, boha? Sleduj to, brácho. Tam sme boli, dneska na hrade. Boli sme aj tam. Na Paradzina. Metro? Počkej, v Brne je metro reálne? Podľa mňa nie. V Brne máte metro? Jo. Obchod. Aha, áno, aj my máme metro. Máme metro, ale obchod, no. Viete, iba k tomu Trezoru Plus? Vedel by si to podržať a dať mi... Nasrac. Počuli ste od neho. Čo je v Košiciach, Freak? Povedz nám ty, však ty si tam, ty to máš cestované, že? Neviem, čo je v Košiciach, ale viem, čo je v Stropkove. Super. Nechal, ja vám poviem zlú vec. Ja vám blíknem zlú vec. A to je, že Freak nebol nikdy na východe Slovenska. Tak ale prečo by som chodil tam, kde nie je nič? Chalani, východ je najlepší. Nie je tam nič. Je tam všetko. No. Len ty nevieš, čo je to nič. To je všetko. Freak, jaký zmrd? No. Zmrdé, vole. Čo vole? Je 10, vole. Je 10 hodín. Posledný krát si užite tento výhľad. Pôjdeme teraz, hovorím, asi už iba na ten Trezor. Ideme po ten $1 000 000 garantovaných. My sme sa dohodli s Kazmom totiž, že on nám dá tie karty, takže vybavené. Že ísť W. Díky všetkým, čo ste boli na tento krátky streamec. Videli ste krásny Karolov most, tak ako mi to navigácia preložila. Karolov most. A tak, užívajte hrad. Čo by si robil s tým miliónom?
Čo dáva najväčší zmysel? Kúpiť FIFA pointy? Áno, Samozrejme. to dáva najväčší Samozrejme. No víš ľudia, díky, že tým ešte raz, čo ste dobehli na tento krátky streamec. Možno niekedy ešte zapnem, keď budeme na nejakom zaujímavom mieste, niečo takéto krátke. Aspoň sme to otestovali. V meste to funguje fajn, takto keď je tu signál, ale na cestách to proste není ideálne, keďže to vypadáva. Takže tak. Takže lúčime sa tuto s výhľadom na hrad. Serus. A neviem, kedy sa vidíme na streame. Každopádne teba už nikdy nechcem vidieť. Áno. S Bohem a šáteček. Bohem, no teraz si to môžeme povedať kamo v Česku, môžeme si to oficiálne povedať. Bylo to krásne a bylo toho dosť. S Bohem a šáteček. Bye. Omegalu. Vybavené.